55. krát sa podarilo natočiť tento kúsok priebaného videa. Nevadí, stále sa cení. Chcem len povedať, že šľubni. Ale chcem len povedať, že mesiac netočil. Kalov tu dneska. Bude natočené, zajtra bude uploadnuté. Dneska dáme toto hore, jak je 100 kurie vonku. Tak dúfam, že sa budete tešiť. Prepáčte, že je to taký krátky vlog, ale